Andrej Martin poskrečil Lukáše Rosova a postupuje do druhého kola. Andrej, takhle se to možná asi ani nechtěl. No tak samozřejmě, že jsem to takto nechcel, nikdy nechcem, aby někdo skrečoval a má problémy. Právě jsem byl překvapený, lebo já jsem mal trochu problémy, minulý týden jsem skrečoval na předošlém turnaji, takže skôr som bol ja otázny, že či mi vydrží vlastne to zranenie, ktoré som mal. Nakoniec som rád, že mi to vydržalo a ak je mi ľúto Lukáša, no tak určite to má ťažké. Po minulom týždni odohral veľa zápasov, ja som si to prežil takto minulý rok, keď som vyhral Prahu a hral som tu prvé kolo a bolo to naozaj veľmi ťažké, takže viem sa celkom žiť do toho, čo jak sa cítil a že to bolo pre neho veľmi ťažké a dúfam, že to zranenie, čo má, ktoré má, tak sa čím skôr dá dokopy a budem hrať. Vypozoroval jste už něco během toho prvního setu, který jste mimochodem vyhrál 6-2? Něco, že by nemělo být v pořádku? Tak nějaké zranění jsem u něho nevypozoroval, ale bylo vidno, že není vo svojej koži. Tak jako hovorím, minulý rok jsem to přesně zažil já, že jsem hrál právě plný počet zápasov a potom jsem hrál tu útorok prvé kolo, čo bylo naozaj velmi fyzicky ťažké. A myslel jsem, že je to len únava jeho a nakoniec hovoril, že mal nejaké drobné zranenie, tak ako vravím, dúfam, že sa dá čo najskôr do poriadku. Asi ste si po tom ťažkém osu, ktorý vám priradil vlastne veľmi ťažkého protivníka, hodne uľavil dneska? Tak ťažko povedať, ťažký protivník je tu každý. V podstate prvé kolo je nenadarmo sa hovorí, že prvé kolo je najťažšie na turnaji, lebo človek není v rytme, nevie, čo má očakávať od toho až tak. Takže som v podstate veľmi rád za každé víťazstvo a dúfam, že budem teraz nadväzovať na to ďalšie dni. Dneska ste si osahal kurt, tak jak vidíte svoje šance v průběhu turnaje? Tak na každý turnaj idem s tým, že chcem vyhrať každý zápas, takže ťažko mi hovoriť o nejakých šancech dopredu. Ja sa vždy dívam na ďalšie kolo, na ďalší zápas a čaká ma teraz ťažký super, skúsený bol top 100, takže určite to nebude nič ľahké, ale mám s ním pozitívnu bilanciu, už som s ním hral párkrát, takže teším sa na ten zápas a dúfam, že sa mi bude dariť, lebo tu v Ľuberci sa mi väčšinou vždy darí. Andrej, díky. Ďakujem.